A už ide malý Jornet aj s ďalším parťakom, ktorého si tu našiel. Mám pocit, že to je Scott Jurek, aspoň tak sa mi zdá. Už prebehli celú veľkú fatru a teraz sú už na ceste naspäť. Ako to ide? Dobre to ide? Super, pašaci. Nič, poďte. Šup. A máme tu dvoch bežcov, máme tu dvoch uradujúcich bežcov na prvom a druhom mieste. Sú to najväčšie esá slovenského behu. Je to vidieť, vyšportované telá. Perfektné, takýmito singlačmi idú jak srnky. Sú to nadľudské výkony. Ako sa vám beží? Dobre, super. Ste unavený.